No, co na večeru? Dneska je sobota a keďže ja nejem mäso štvrtok, piatok, tak potom ten ribaj dneska sobotu akože chutí perfektne. Celkom šumné mäsko. Plesk jedna. Plesk druhá. Že by sa s ním lepšie robilo. Namleté čierne korenie z jednej aj z druhej strany. Žiadne do tej glupocíny mleté, bo to si len čreva polepí, to tragédia čistá. No a nesolíme. Hej, lebo potom sa mäsko svrkne a všetky tie živiny sa vyparia z neho a to čistá podrážka bude. No a tak, jak je, dáme do dozičky. No a vidíme sa o nejaké 4 hodzinky. Ono musí chytiť tú izbovú teplotu. Ku stejku budeme robiť štuchárne zemiaky. No a na jednu porciu počítaš také 350, alebo jak tu vidíme 373 gramy, lebo ty ak ich očistíš a uvaríš, tak z toho bude nejaké 200-220 cca. Očistené na menšie kocky, nakrájené zemiačky, hej, ono keď nakrájaš na menšie kocky, tak oni sa skôr urobia, hej. A premité dáme nejaký 1 až 1,5 čajové lyžičky soli. No a bomby. Popri tom si na panvičke spražíme cibuľku do zlatová. Dáme trošku olej. Stačí. Množstvo cibuľky, tak na jednu porciu zhruba, keď sa vyrobíš na frištik, praženicu. A toľko cibuľky dáš teraz na jednu porciu. Zemiaky už žrú, takže stišíme, že by to neprskalo všade. No a sledujeme cibuľku, taká, že jej bola do zlata. Keď ti treba to stíšiť, tak to stíš, hej, to je jedno, či máš vidločku, či máš plyn, hej, kontroluje si to, stíšime, už ak to ide do zlatová. No a dáme do toho sladkú papriku. Bude dosť. Do tej cibuľky dáme také 70 g masla živočišného, hej. Žiadne glupocíny, margaríny a podobné, riadne živočišné maslo. 82. No a ešte trošku to tak speníme. A toto všetko potom pôjde do zemiakov. A je to spenené. Dáme to bokom. A počkáme na zemiačky. Steak už poležal nejaké 3,5 hodinky, no a budeme ho robiť na Jack Daniels redukcii. To je taká omáčka. Nakoľko je ryba je ovedzinka, tak ku tmavému mäsu robíš tmavú omáčku s tmavým alkoholom. Ono není od veci, keď robíš nejaký pokrm s alkoholom, tak ono není od veci, to tu pálenku pokoštovať, či náhodou sa neotruješ a podobne. Takže ochutnáme. Díky Jacku. Výborná je, môže ísť. Zemiačky, mäkké, cedíme. Jak cedíme zemiačky, živnú vodu, že by neporažilo sypom. Jo. Do scedených zemiačkov dáme tú spraženú cibuľku s masielkom a treba použiť, mám tu ohňuzdorné lizátko, to čistá paráda, to proste do 260 stupňov, výborná vec, keď máte
dačo krémové alebo dajakú omáčku, tak to pekne všetko vyzbierate z panvice, z teflónu, teflón s tým proste nedojebete a čistá paráda. A zoberieme mažiar, no a pošťucháme do tej zemiaky. Podľa môjho neskromného názoru neexistuje lepší spôsob pripraviť zemiaky. No a potom mažiar, takoj oplúkac, bo ak ho neoplúkaš takoj, táto čistá porážka umývac. Panvicu trošku oleja, lebo no mäsko má nejaký tuk, ktorý pustí. No ale panvica musí byť rozpálená do nepričetná proste, lebo to potom stratí ten efekt, ktorý chceme. Z panvice sa už jemne dými, vtedy vieme, že nahriata je poriadne. No a zoberieme mäsko a ideme ho pekať. Yes, I can. Toto je zvuk. Výborný zvuk. No a opekáme z jednej, z druhej strany do 2 minútok, viac nie. Pozrieme. Jak to vyzerá. Oh my gosh. To je vončo. To je paráda čistá. A ku mäsku pridáme nejakú... Ja budem robiť nejaké oné drahoty alebo vymyšľanky, klasika, cesnak, 2 stručiky, pojo tam, no a rozmarínek, klasika. A pečieme ďalšie nejaké 2 až 2,5 minútky. No mäsko je opečené. Až teraz dávame soľ nakoniec. Po celom vode môžeme tu dať cesnačík a tak ďalej. No a do toho takú stovku masla, znovu živočíšne. A mäsko v tom vykupeme, stiahneme. Fajne okupeme, to je vončo. Omajscime. Yes, we can. No a prikryjeme. No a necháme také 5 minútky odležet. 7 minútky. Odležané mäsko. Hej, dáme bokom. No, na to, že to robím s ľavou rukou, tak akože master som. Prkno. Rozmarínek, odchod od kapčac. Necháme na mäsku, nech ešte aroma prejde. No a to ten špek a mäsko dáme zase, zapneme. A necháme to zohriať. Do druhej nohy, že by som mali v druhej nohe, že by som sa nepod kolene spadol, nepopadol, neporezal. No a teraz, jak syčák, nám to syčí, tak dáme nejaké decko a pol Jack Daniels. No a necháme proste, nech to vyvarí. A ide o to, že vlastne palenka zrobí to, respektíve alkohol, že všetko to zapečené, túto dobrotu tam zapečenú, tak ho vyzdvihne, on sa tam pekne rozpustí, rozvarí, paradzina. Takže je tak. S lízatkom trošku pomaskáme, hej. No a všetko toto dáme do mäčieho harenca. Mám tu ponorný mixer, nejaký Profi Cook PCSM 1094 s čaleným názov. Riadny, nerezový, žiadne glupociny, plastové, výborná vec, odporúčam do každej domácnosti. No a sosik, jak už vrie, nastavíme na jedničku, že by to nebolo v šadzi. A trošku mixneme aj s tým cesnákom. Voilà. Na štuchané zemiačky petruška čerstvá, pokratá, musí byť. Mäsko
na redukcii, tak ju zmixujete, to pekná krémová bude, lebo tam nemá sielko. No a odkaz pre dámy, to jak zrobíš pre chlopára za čas, tam sa bude milovať navždy. No a odkaz pre chlopov, toto jak zrobíš svojej milej a uleješ jedacou, táto potom bude po večeri čoromoro, to si prisahám, že bude. Mesko som koštoval, jak masielko je. Prajem dobrú chuť, pánstvo. Dobrú chuť, mládež. A vidíme sa neskôr.